Skončenie pracovného pomeru. Organizačná zmena. Prvá časť. V zákonníku práce v paragrafe 63 sú zakotvené výpovedné doby, pre ktoré je možné ukončiť pracovný pomer. V tomto článku sa bližšie pozrieme na výpoveď zamestnávateľa z organizačných dôvodov. O organizačnej zmene budeme hovoriť vtedy, keď zamestnávateľ dáva svojmu zamestnancovi výpoveď, avšak nie za pochybenie z jeho strany. Ide skôr o prípady, kedy sa zamestnanec stáva pre zamestnávateľa nadbytočným, prípadne dochádza k zrušeniu konkrétneho plánovaného miesta, prípadne k zrušeniu zamestnávateľa. V každom prípade zamestnávateľ si musí byť vedomý toho, že je povinný akúkoľvek organizačnú zmenu si nielen obhájiť, ale aj vysvetliť, aby nedochádzalo len k účelovému prijatiu rozhodnutia o skončení pracovného pomeru konkrétneho zamestnanca. Rozhodnutie o organizačnej zmene musí mať vždy písomnú formu. Rozhodnutie o organizačnej zmene podpisuje osoba, ktorá je oprávnená konať za zamestnávateľa, teda štatutár. V rozhodnutí musí byť uvedený dátum prijatia rozhodnutia, rovnako tak dátum účinnosti, od ktorého bude organizačná zmena platná. Upozorňujeme, že dátum prijatia rozhodnutia o organizačnej zmene musí vždy predchádzať podaniu výpovede. V praxi sa stretávame so situáciou, kedy zamestnávateľ určí priamo v rozhodnutí o organizačnej zmene, že jej účinnosť nastane neskôr, od určitého dátumu, čiže s predpokladaným dátumom uplynutia výpovednej doby. A v prípade, že účinnosť organizačnej zmeny nastane skôr ako uplynie výpovedná doba, ide o prekážku v práci na strane zamestnávateľa, pričom zamestnanec až do uplynutia výpovednej doby nemusí zotrvať v zamestnaní, keďže jeho miesto je už zrušené. Za tento čas však patrí zamestnancovi náhrada mzdy vo výške jeho priemerného zárobku.